Musí dať, lebo ináč to nejde. Teraz je jedna sekunda. Môžeš doniesť, nie? Mám ju doniesť? Jasne, Koho? doniesiem. Treba aj tortu fotiť. Však treba. No, Bek sa čo tam povie, že sa nehodíš. Víš, to sú spokojní sa najedli tiež. No tak Vianočný punš, Monik. Bože, keď to je krásne, ale ja si to musím dať fotiť tiež. Z tejto strany, tak to otočíme. Pozri sa. Jasne, treba ho fotiť. Fotiť mi postaviť sa k tej torte. Niekto volal, ale nevolal. Moje sa postav sa k tej torte. Aha, Pájo mi volal. No áno. Si vravel, že ti volal. Že sa nemohol dovolať. No, lebo som si Poď sa nechal. postaviť k tej torte. Počkaj, ja si musíme vymať vlasy, môžem vyzerať. Čo to tam? Čo? To je čo? Čo tak to bolo? tam je? Čo? Čo? Krásne. Čo to tam je? Torta. Samé ružičky, pozri. Červené ružičky a biele kvetky. Kačine sa páčila. Podaj Ona by si sa myslela, nepáči. že je väčšia. Mila, že aká je jedlička. Že na Facebooku vyzerá, že ona si myslela, že ako ten veľký kvetináč. No čo, ale Ty si ho pekná. zapali, nie? Vždy si môže čo chce, ale Nezáleží pekné na je. kvalite, na kvantite, ale na kvalite. To máš bude dobré, hej. Máš to dobre, Monik. Nesmieš si to škrapkať. Aj ten punč. Má No, ten památku Vianočný punš. Nemôžete Počkaj, Máme však. môj. A keď ťa zaobsvetím, budeš mi dávať. To nie, ale mi dáš tuto, ako to máš, potom sa stýkneš do stredu, ako z diaľky, aby bolo vidno, že toto som ja s mojou tortou, hej? No počkaj, musím to čítať takto. Tak. Ale bližšie by bolo vidno aj torto aj mňa, hej? Vyrobila tortičku. Teraz sa skrp celkom k nej, alebo nejak sa zaksichtí. Daj. Ako mamka, to sa vie dobre ksichtiť. Teraz takto z boku trošku. Že tam nemám ono, koľko, že 36 sviečok som chcela mama. Na čo ti nie, sviečky? by bolo- Sviečky sa už To nedávajú. sa ženám nedáva, ty. Sviečky sa už To sa nedávajú. nemá. Vyzerá, keď som bola mama, som si A veď ty si sfúkovala. už stará koza, to nemôžeš. Nie som stará koza, ty. Ženám Tuto je, sa roky, tuto je nie stará toto. koza. Tu je. Hej, Bek si sa roky hej, Hej, no. ženám sa roky neukazujú.